6 000 stredoškolákov na celom svete má v druhej polovici marca príležitosť vyskúšať si prácu časticových fyzikov zo ženevského CERNu, čož je Európske centrum jadrového výskumu. Na Slovensku hostí stredoškolákov 8 výskumných pracovísk na univerzitách a my sme s kamerou navštívili katedru fyziky Fakulty prírodných vied Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Títo mládežníci sú mládežníci zo stredných škôl v Banskobystrickom a Žilinskom kraji a budú vlastne pracovať na analýze skutočných údajov z CERNu. Sú to údaje, ktoré boli naozaj namerané na veľkom urýchlovači LEP, namerané v detektore, ktorý sa volá Delphi a ktoré naozaj odzrkadľujú fyziku a prírodu, tak ako sme ju v tých detektoroch videli. Môžem sa opýtať, odkiaľ si? Z Hronského Meňandika. Ako sa ti páči táto prednáška? Myslím, že to dá sa tomu rozumieť, aj keď nemáme to vyššie vzdelanie. Je to, myslím, prehľadné. Naozaj zaujímavá prednáška. No, dosť som sa to teraz naučila, ako zaujímavé to bolo. Bude to znamenať, že v budúcnosti budeš mať lepší vzťah k fyzike? Možno, netuším, ale možno áno. Myslím, že to môže motivovať táto prednáška. Neviem, ešte rozmýšľam, akože možno aj bude, Boh vie. Tie zistenia, počítania možno až taký význam nebudú mať pre nich, ale význam bude mať to, že si vyskúšajú to, ako vlastne fyzici pracujú, aké problémy sú spojené s tým, keď máte prísť k vedeckému výsledku a ako vlastne medzi sebou spolupracujeme, pretože to je zaujímavé a to vlastne ukazuje, ako veda funguje a ako je náročné prichádzať tým výsledkom. Študenti merali časticu, ktorá sa volá Z0 bozón, ktorá sa rozpadá rôznymi spôsobmi a existuje pravdepodobnosť, ako sa rozpadne. Takto vyzerá rozpad na elektrón a pozitrón. Bez toho, aby som išiel do detailov, proste je tu jedna čiarka, druhá čiarka, jedno elektrón, pozitrón a tu je nejaká energia, ktorú oni kdesi uložili. Ja len ukážem, že môže to rozpadnúť ináč. Toto je určite iný obrázok, ako to bolo predtým. Teraz je to rozpad na tau leptóny. Môže byť ešte iný obrázok, môžu tam byť takéto bohaté spršky. My všetko vysvetlíme tým študentom, prečo to tam je, ako to tam je, čo sa to tam vlastne deje, ale vidíte sami, že je to iné, ako to bolo predtým. A toto je rozpad konkrétne na 2 kvarky. Môže tam byť ešte niečo iné. Môžu tam byť také čiarky, ktoré idú cez celý velikánsky detektor, správa doľava. Vlastne jedna čiara ide doprava, jedna čiara ide doľava a keď je to niečo také, tak je to rozpad na 2 myóny. Čiže my napred tých študentov naučíme, že ako ktorý rozpad v tom detektore vyzerá a vlastne majú na základe toho, ako to vyzerá, určiť, ako sa ten Z-bozón tuto rozpadol. Ten Z-bozón sa nachádza kde presne, v akej realite? V akej realite? V reálnej realite sa nachádza. Z-bozón je sprostredkovateľ sily. Nachádza sa aj v prírode, ale vždycky vznikne len veľmi krátko a hneď sa nejakým spôsobom rozpadne. Po chvíľke odhaľovania tajov fyziky vysokých energií sme sa prepracovali k čiernej hmote a čiernej energii, ktorá tvorí až 96% vesmíru a ktorú vôbec nepoznáme. A tu je čas skončiť túto reportáž a nechať vedcov pracovať, že?